Príjemne, dobrý deň. Zvyknem to hovorívať pri každom mojom hokejovom hostovi, ale dnes som sa obzvlášť naozaj tešila na toho pána, ktorý sedí oproti mne v štúdiu. Volám sa Marika Dulajová, som reporterkou TV Joj. A mojim hostom je vlastne ofenzívny obranca, alebo obranca s veľkými ofenzívnymi chuťkami s číslom 17 Višňovský. Vítaj, ahoj. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Ja to skrátim, lebo tá tvoja kariéra bola vlastne 20 rokov plus mínus, keď pripočítam ešte mládežnické, ale keď poviem základné informácie, 10 šampionátov, Máš kompletnú zbierku medailí, ktorou sa môže málo kto pochváliť. Má zlato, striebro aj bronz. Štyri olimpiády. NHL a tu si pomôžem tým, čo som si napísala. LA Edmonton, NHM Islanders no a Slovom Bratislava. A ešte jedna medajla z hokeja, ale inline, strieborná vlastne z majstrovstiev sveta na Slovensku. A ešte aj hokejbalovú mám. A ešte aj hokejbalovú. Z majstrosti sveta ešte. No, takže, prepáč. <súdňujem> takže upravujem štatistiky. <súdňujem> Keď sa tak zamyslíš nad tým všetkým, vlastne na jednej strane si človek povie, wow, čo všetko sa mi podarilo, ale... Je niečo, čo by si ešte tak možno prijal, keby to tam bolo napísané? <laughs> Dve veci. Dve veci by som, keby sa to dalo vylepšiť, ale tak svet alebo pokračuje bez toho, aj život pokračuje môj bez toho. To je Olympiáda vo Vancouveri. Ten bronz to stále boli. No a samozrejme nepodarilo sa mi Stanley Cup, keď už som teda hrával NHL a nie málo a nie krátko, tak to tiež akože, ale, ale oveľa viac boli ten Vancouver, to je, to je niečo, čo asi v mojej hokejovej kariére bolo najväčšie sklamanie. Keď som povedala, že budeš môjim hostom, tak môj kolega Milan Zamboj, ktorý robí na zahraničí, ale je veľký hokejový fanúšik, ma poprosil, aby som sa ťa spýtala, lebo si pamätá na rozhovor teba a Žiga. Keď vám veľmi nevyšli sezóny VNHL a prišli ste do reprezentácie a zrazu vám to šlo samé ako divákovi sa to aspoň tak zdá. Aké je ťažké sa prepnúť a dá sa to? A funguje to aj naopak, ne, lebo funguje to aj naopak, keď máš vynikajúcu sezónu, či už v Európe, alebo v NHL a prídeš do reprezentácie a proste ani ten gól, ani tie príhrávky, ani tá súhra. Je až veľmi dobrá otázka, musím povedať, a ja som nad ňou už aj premýšľal, ja som si aj robil také, také, štatistiky, som si vygooglil, že väčšinou, keď som išiel na sveta, tak tá sezóna v NHL nebola nejaká ideálna a vždy sme spravili nejaký úspech alebo sa lepšie Ale vždy, keď som išiel buď na Olympiádu alebo na Mestra sveta s tým, že ja neviem, tu, keď sme, som prišiel do Bratislava na mestro, ja som vyhral bodovanie v NHL s obrancov no a, a tie majstra dopadli katastrofálne, dá sa povedať. A teraz zoberme si Turíno. Ja som bol, myslím, že druhý, to bolo vo februári, druhý v celom bodovaní, neviem, či Lidstrem, alebo Zubov, alebo niekto bol predo mnou. A takisto som išiel ako jeden z najofenzívnejších a tá Olimpia tiež vlastne tá Olimpia bola výborná. Znova jedným zápasom sme vypadli z Čechmi, išli sme domov a to bolo tiež bolo nabehnuté, že my ideme pomaly na zlato. No a, ale vždy, keď bola taká horšia, napríklad 2002 Göteborg, tá bola moja najslabšia sezóna v NHL a vlastne dopadla na, na výbornú, dá sa povedať, najlepšie, ak sa dalo. A, ta, a takto tie štatistiky, ja neviem, či by sme mohli pokračovať, ale asi áno, ale, ale je to tak. A takisto, aj keď sa jednalo o nejaké ocenenia, ja neviem, mám iba jeden All-Star zápas, ale ja som bol, ja neviem, 4-5 sezón, takže som bol top 3 obránca, ale dostal som sa na 1, lebo vždy bol, buď olympiáda, alebo sa zrušil All-Star zápas, tak som nebol, takže aj takéto troška nešťastie som mal v tom. Hej. Ale nevadí, dá sa žiť bez toho. No. A dá sa to nejako ovplyvniť, prepnúť, alebo jednoducho na to ani neexistuje vysvetlenie? Poviem, a... prečo sa pýtam, lebo momentálne sa veľa diskutuje o Jurajovi Slavkovskom a vlastne o tom, že prišiel po vynikajúcej sezóne, ktorú zakončil vlastne hetrikom, nazbieral tie skúsenosti, ale na tom šampionáte a nechcem ukrivdiť, má dva plusové body a štyri, prihe, štyri asistencie, ak si dobre pamätám, vlastne po tých prvých štyroch zápasoch, to nie je ten Juraj Slavkovský. Zabava, ja, zabava. Ja by som to takto vôbec nehodnotil, uh -huh. ako to je pohľad fanušika. Uh -huh. Ale človek ako tréneri a tí, čo si prešli s tým hokejom a hráči, ja to zatiaľ hodnotím veľmi pozitívne aj Raja. Samozrejme tú sezónu teraz mal 20 rokov chala. Mal výbornú proti prvej sezóne, čo super. Vždy sa uh -huh. hovorí, že tá druhá je ťažšia, ťažšia než tá prvá, uh -huh. ale on fakt spravil 50 bodov. No ale ako tým zatiaľ hrajú výborne a to, že on nie je najlepší strelec, to tým to vôbec nevadí, ale ako dopomáha tomu týmu, aby sa dávali tie góly, posú, aby sa vyhrávalo a, a hokej nie je o jednotlivcovi, hokej je o tom kolektíve, aj tie týmy, čo vyhrali Stanley Cup, keď si to zober rozoberieme, každý tým, jeden po druhom, tak samozrejme tá prvá lajna robí tie rozhodujúce, ale... ale Veľakrát ten zápas otočí štvrtá lajna v, v tej, čiže že ten tým, tá skladačka musí byť dokonale poskladaná. To, že dá, aby keď dá Juraj, dá napríklad jeden jediný gól na majstrovstvách sveta, ale dá to, že nás to posunie medzi osmičku alebo že nás to posunie medzi štvorku. Tak ale to, on si vlastne spravil, uh, vlastne odohral, ja by som to hodnotil veľmi ja kladne pozitívne, má jeden, ale má, má ten, asi ten najdôležitejší, čiže ja by som, a na, keď sme spomínali Jura Slavkovského tak on to má strašne ťažké, lebo mediálne, či to je v NHL aj tu na Slovensku, to je šialené, čo on musí 20 rokov zažívať. Ja si pamätám mojich 20 rokov, však som bol, dá sa povedať, ešte dieťa. Ale takýto ošiel, čo on má, tak to... A zvládať to týmto spôsobom, čo on to zvláda, tak dole. Ja som to nemyslela ani ako kritiku, skôr ako polemiku, ktorá je medzi hokejovými a expertmi, pretože aj oni rozoberajú, že vlastne Uh, on sa stal lídrom ešte pre šampionát, ešte než bol na šampionáte, než kročil do tej šatne. A či ten tlak na neho naozaj nie je pri veľké, o ktorom aj ty hovoríš, vlastne, že musí v 20. zvládať to, čo zvládal ja zvláda Lindstrom, keď už vlastne pomaly odchádzal a uh, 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 ukončoval kariéru. No, musí to zvládať a klobúk dole, ak to zvláda tam, čo bola tá situácia, s kým, kým sme to hrali že ani neviem a tam vlastne ukázal to gesto a proste to je, Áno, proti ale to je proste normálne v jeho veku, ja by som to vôbec nejak, samozrejme to bola mediálna bomba, sa to stala hneď, ale v jeho veku to je úplne normálne, je to, dá sa povedať, ešte tínedžer, vlastne v Amerike ešte nedospelý človek. Mm -hmm. A samozrejme, že učí sa, má okolo seba ľudí, má nejaké tímy, má tam trénerov, má tam spoluhráčov starších a samozrejme aj z tejto situácie za, za dva roky znova bude úplne niekde inde, takže pre mňa to je úplne normálne čo, čo robí a ako hraje a jeho citi náladia akorát sa nevie presadiť si myslím Ináč to gesto možno čo chvíľa bude bežným gestom na štadionu, lebo už som ja osobne pristihla niekoľkých fanúšikov, ktorí ho po ňom zopakovali aj vtedy, keď sme prehrávali, teda keď Amerika vyrovnala na 4-4 v tom našom zápase, ktorý sme nakoniec teda našťastie dotiahli do víťazného konca. Takže uvidíme. Keď som s tebou rozprávala, ty si bol buď na ceste do Ostravy, buď na ceste niekde medzi svojimi povinnosťami, koľko zápasov si stihol vidieť z tých štyroch, ktoré Slováci odohrali, alebo stihol si aj iné zápasy? Tak bol som aj osobne už na dvoch zápasoch plus som pozeral v telke, a tak snažím sa čo najviac. Prvý som nevidel sa priznám Nemcami, lebo som golfoval akorát. A to som nestihol, ale snažím sa buď ísť na šampión, alebo to pozerať v telke. No a samozrejme tých povinností je strašne veľa, ale nestiažujem sa, sú to veľmi príjemné povinnosti. Či už rodinné, alebo športové, alebo nejaké biznisové, takže nemám toho tak naválané, jak majú niektorí ľudia, že chodia o polnoci spať a nevedia, kde im hlava stojí, ale ja mám také príjemné povinnosť. Nemôžeme sa vymeniť na pár dní. Kľudne. <laughs> Vrátim sa k tým našim zápasom. Hovorí, že si nevidel tam prvý, ale tam prvý vlastne ako keby potvrdil to, čo sa zvykne hovoriť o majstrovstvách sveta, ale aj o hrách. Najhoršie sú prvé zápasy, nikdy neviete, čo sa udeje. A ešte keď dostanete neobľúbených Nemcov, navyše strieborných vlastne z vlanejšieho šampionátu, čím dokazujú, že vlastne tam rastie ten hokej, aj ten záujem o hokej, tak to naozaj môže dopadnúť všelijako. Samozrejme, že s týmto súhlasím, no a super Nemecko, ja to takisto veľakrát som proti ním hral. Na mestrov sveta vždy boli nepríjemní, aj keď sme mali jeden z najlepších tímov vo Fínsku, napríklad v 2003, tak tiež sme 3-1, či koľko to skončilo, sme vyhrali a tiež dlho. Oni majú taký systém, taký, ktorý nám absolútne nevie, čiže kazia hokej, nepríjemní sú, čakajú na chyby, samozrejme, keď dajú prvý gol, už to... Už sa to len sobe, my už sa tlačíme, robíme chyby, otvárame to, každý začne robiť, sám na seba začne hrať, čiže solovať a tých stredných pásma nám to vždy vypichnú proti útok. Takže Takisto som nenávidel hrať proti Nemcom. Oveľa lepší super boli Rusi napríklad, ktorí boli oveľa silnejší, ale oni hrali otvorený hokej, korčulovali, proste nezatvárali to. A taký, taký náš štýl, ktorý nám viac vyhovoval. Takže áno, ešte prvý zápas proti na sveta, bolo to nepríjemné. Uh -huh. uh, hovorí, že si videl dva zápasy naživo, jeden v tomto z tvojho pohľadu možno doteraz z tých štyroch zápasov najlepší zápas? Súverejne prvá tretina za Američan. Ja som ešte slovenský tým nikdy nevidel takto dobre hrať, jak tá prvá tretina. Ja som bol v nemom úžase a tí Američania ja im chýbal krok, oni nestíhali absolútne a, a, tam keď bolo 3 vlastne po prvej tretine, tak tí Američania boli spokojní z trí. Skoda, že nepadlo viac golov, ale, ale fakt sme to mali úplne pod kontrolou, oni nevedeli, čo majú robiť. Keď som spomínala na začiatku tvoje číslo 17, tak odbočím vlastne k hráčovi <sík> s týmto číslom v súčasnosti. Vo februári 20 rokov, 6. veľký turnaj v seniorskej reprezentácii, toho sú, z toho sú to vlastne už 4. majstrovstvá sveta. Po 89. alebo 90. rokoch prepísal rekord majstrovstiev sveta seniorov, keďže už odohral vlastne v tejto kategórii 22 zápasov ako hokejista do 20 rokov. Má chuťky, má strelu, má silu, takže ako sa pozeráš na Šimona Nemca ty? A ešte doplním, vlastne v našom štúdiu Jojšportu z ústa Maša Surového zaznelo, že po dlhých rokoch máme niekoho, kto mi pripomína višňu. To je veľký komplímek pre mňa, takže ďakujem Suro. A, a, áno, je ofenzívne ladený, aj si ho všímam na lade. A ja som ešte pred draftom, jak Slavko jednotka, on dvojka, som povedal, že mne ako hokejista tým, že som obranca, sa mi viac páči ešte. A som povedal, že pre mňa je sorry Slavko, ale akože je pre mňa je väčší, lepší hokejista než on tým, že som obranca. Ja mu fani držím u palce, samozrejme bola otázka, kedy sa presadí VNHL a, a ten debut mal úplne famózny, aj tú sezónu tam aj keď som sa s Patrikom Eliášom o tom rozprával, povedal, že to je obrovský potenciál. Povedal mi, že už ho majú zmapované, povedal mi o silné stránky, aj, aj slabé, aj... aj to vôbec, v 20 rokoch takýto prehľad na lade, aký má on, tak to je, to je neuveriteľné. Ja som taký prehľad si myslím, že nemal. Neviem, možno som bol lepší korčuliar, ale mm -hmm. on to fakt s tým pukom a hlavne v tej ofenzívnej činnosti je neuveriteľný. Výborná nahrávka, vidí to, Nepanikári s tým pukom a, a jediné, čo by som povedal, že troška musí popracovať je v tej defenzíve a, a aj v tých priestoroch tých defenzívnych. tretíne sa so troška povie s hráčmi, ale to pri 20 rokoch dá sa povedať, že to je, majú fakt uh, diamant, ktorý treba obrusiť nič viac. Keď sa rozprávame o tom, že ofenzívny aj Šimon aj ty, ja si pamätám, že v niektorých zápasoch si ty vlastne aj nastúpil ako útočník nebolo to, alebo teda v pozícii toho útočníka. Už nehovorím o presilovkách, vlastne, kde, kde to bolo očividné. E, nikdy si ty nezvažoval, brade teda útočník, ty si obranca, nikdy si nezvažoval, alebo sklbiť do jedného sa to nedá, nemôžu vás prehadzovať vlastne na jeden zápas, že jeden, jedenkrát obranca, jedenkrát útočník. Ale som aj NHL nastúpil ako útočník. Ano. Andy Mary ma tam poslal vo Philadelphia, si to pamätám. No a, a, v juniorských súťažiach, tým, že už som bol starší, som hral záčko, som tam som pomáhal juniorke, tak tam som vyslovene hral iba v útoku a v centri, lebo som mal chodiť hore, dole a veľmi ma to bavilo. Ale je to výborná skúsenosť, keď obranca, keď obranca, dá sa povedať tými očami, že on je posledný, rozohráva, tak som to videl, som sa vžil do toho útočníka, jak, jak, kde ma korčlovať, ako pomôcť tomu obrancovi, tak potom, potom, som mal oveľa lepší prehľad, ako keď som znova začal hrať v obrane. A dokázal som sa vžiť, že ide teraz ten útočník asi sebe nachádzať hlavne z toho pásma rýchla tá prvá nahrávka. Takže veľmi mi to pomohlo. No a, ale a, vždy som sa tlačil dozadu, do obrany, lebo tým, aj keď človek nedá gól na hravku, tak není taký tlak, jak na toho útočníka, že on musí, on musí, musí, ale ten obranca môže. Čiže to bol rozdiel a a preto a som vždy radšej chcel prekvapiť tými ofenzívnymi chuťkami zo zadu. <tým> tak sme sa dozvedeli vlastne možno tajnú vec. tajnú, no. <tým> Poďme sa pozrieť ale aj na iné týmy, lebo ten šampionát majstrovstva sveta, ale aj Olympiáda, ale sme teraz na, na majstrovstvách sveta, je vlastne iný aj v tom, že strašne veľa prekvapení sa rodí. Zrazu vlastne môžu sa objaviť vo e, mená, o ktorých sa človek nepo, nepočul, nerozprával o sa. Stačí povedať, včera proti Američanom v 21. minúte nastúpil papión, motil v preklade, brankár, e, ktorý proti Američanom podľa mňa odchytal životný zápas, lebo dostala jediný gól na konci vlastne toho stretnutia. E, ako sa pozeráš ty vlastne na, na, tie prekvapenia a Doplním potom tú otázku, už o tom, o čom sme sa bavili vlastne tým, že môže to otvoriť tým hráčom cestu ďalej? Môže to po ich posunúť aj v kariére? Samozrejme, majstrovstva sveta, tak začneme od konca tej otázky. Na majstrovstva sveta sú o tom, aby sa tam hráči ukázali tam veľa scoutov, čiže, čiže, aj tých najlepších si potom vyberajú NHL týmy a to vlastne mne sa to stalo. A skúšajú ich potom, buď ich draftujú, alebo ich len skúšajú do, na trial niekde do kempov a potom sa uvidí. Takže tie majstrovstva sveta sú aj o tom, že fakt ich vidí strašne veľa ľudí z celého sveta, dá sa povedať, no a, a prekvapenia, áno, je to, je to šport, je to hokej a už v tejto dobe vie každý korčilovať, každý brániť a šport je celkovo o detailoch. a keď tomu týmu nevidie ten de deň, tak dá sa povedať, že Rakušania, pozrite, a, a ďalšie, ďalšie X týmov, čo tu predvádzajú, tak uh, fakt ten, tým celý je tých 60 minút musí, musí každé jedno mústvo naplno. Keď nedá rýchle 2-3 góly, aby sa to otvorilo v prvú tretinu, tak vlastne dá sa povedať, že ten zápas uh, bude vyrovnaný celých 60 minút. Čiže je to o tých detailoch a aj o tom dni, jak, jak sa, ten, ten tým daný nastaví a celko jakú formu chytia na, na, tie dva týždne. A teraz samozrejme je základná časť, teraz postupuje 8 tímov a a vlastne potom idú od nuly a to vlastne značí nás znova, aké by nové majstrovstvo sveta, kde, kde ide o všetko. Proste tam si už nemôžete dovoliť prehrať a, alebo odflaknúť 60 minút, lebo idete domov. Takže ono to je tak rozdelené na také dve fázy, celý šampionát. No a, a je to na trénerovi, je to na tom kolektíve, jak si načasujú formu. No. Mm -hmm. Spomenul si Rakúsko. Ja si pamätám časy, keď sme takto, ako sa dnes hovorí o Rakúsku, ako prekvapenie hovorili o Švajčiaroch, ktorí už hrajú úplne inú ligu v tom hokeji. Ale to Rakúsko vlastne, to nie je len zápas, ktorý včera rozhodli v tisícine alebo v stotine, to už je vlastne 0,00 a vyhrali vlastne nad olimpijskými víťazmi z Fínska, čo je historický zápis vlastne na seniorskom šampionáte. Ale to je aj zápas s Kanadou, lebo myslím si, že, že Kanada, aspoň ja čo som videla potom tie obrázky, ani nevedela, čo má robiť, keď jej Rakúšania dali vlastne 5 gólov v jednej tretine. Tuším, ak si dobre pamätám, to sa ešte ani nikdy nestalo. A už ani nehovorím, že aj so Švajčiarmi odohrali veľmi dobrý zápas. Nevyhrali síce, ale bol dobrý zápas. Z môjho pohľadu Rakúsko vlastne včera prevalcovalo sociálne siete, všetky informácie a, zrazu vlastne ukázalo takú inú tvár, takú hokejovejšiu a, a o to viac, že vlastne ľudia majú radi takéto príbehy. Samozrejme a dúfam, že teraz, keď Rakúšan tak ide, tak otvoria hranice, nebudú nás tam zdržiavať. Ale, jak som povedal, ono to začalo, dá sa povedať, od, od, zápasu k zápasu. Čiže začalo, že dali 5 golov Kanade. To sebavedomia, oni zistili, že zrazu my môžeme hrať proti každému super. Oni, idú nebojacne. A teraz s Fínmi to, bolo, to vyvrcholilo. A Fíni korčuliari proste... ani chudáci, oni nevedeli, že čo, čo, kde, ako a v živote neboli pripravení na taký hokej od, od Rakúska a zrazu zistili, že im to nejde a vlastne na nich padla taká deka. No a Rakúšania to sebavedomia a teraz budú horšie, ťažšie a ťažšie sa proti nim hrať. Čiže... Ale zase už si tými dajú pozor, hlavne tí, tí, tí favoriti už ich nebudú podceňovať, čiže od začiatku na nich nastúpia, ale ja hovorím, že jak dakedy napríklad Švajčari prekvapili, my sme prekvapili na Olympiáde, potom Lotyši tam boli, a tieto každý rok niekto pre, prekvapí. Možno ten rok to budú rakúšania, tak uvidíme, čo sa stane. Ale vlastne potvrdili sa aj tie tvoje slova, ktoré si hovoril, že hrať ako tým a, a byť spolu, pretože Baugartner v rozhovore po zápase povedal, že áno, ja som dal ten gol, ale vlastne bola to práca celého týma, že celý zápas vlastne od, už od toho uh, duelu s Kanadou vlastne bolo cítiť, že to ide, že čo sme urobili, to vlastne vyšlo. Presne tak, no je to o tom týme a... A vlastne brankár ich, ich drží a potom obrana super pracuje a v útoku vždy niekde dá gól a potom samozrejme, že oni si veria a oni sa nestresujú a, a proste v ich prípade, že oni môžu, oni nemusia. Ano. Čiže to ano. je tiež ďalšia taká, no ale napríklad, keď idú proti Kanade, tak Kanada to má povinné tri body, ak sa hovorí, no ale zrazu to neboli povinné mm -hmm. tri body, takže, takže dali im šancu, oni sa ich opili. No a ja hovorím aj, keď som pozeral Slovensko-Polsko, no tak tam keby padol gól na 2-1, no tak ten zápas mohol dopadnúť úplne inač, takže tam brankar fakt nás držal a boli tam hluché minúty a, a ja hovorím, že jeden kontaktný gól a oni sú späť a už by tá vlna ťažko bola zastaviteľa. Áno, to sa veľmi málo hovorilo, že tí, tí Poliaci hrali veľmi obetavo, veľmi sa snažili, mali naozaj niekoľko šancí, kde sa mohla aj nebyť jeho v bráne, tak asi si spýtujeme aj svedomie, čím to je, že príde zápas, kde sa ti tak ťažko hrá proti takému superovi? Ono to, no to je v a Polsko. Uh -huh. My rohrali B kategóriu, sú to, ja neviem, po 20 rokoch. Ja 22, ko... tuším. No sú a teraz si hovorí, to musíme. A každý už ide, nejde 100%, ale ide 90%, lebo to nejak dáme. No a každý hovorí nejak, nejak. A každý, keď, si, keď celý tým ide na 90%, tak tam vždy chýba ten kročík v tom súboji, pri tej strele, ten dôraz a, a proste ne, pokým nejdeš na 100%, nemáš šancu. Uh -huh. Vlastne vyhrať zápas v dnešnej dobe, hlavne tak, jak to je tento rok vyrovnané. Uh -huh. uh, mňa zaujala debata vo včerajšom štúdiu o športu pri zápasoch vlastne uh, Kanady s Francúzskom. Dobre hovorím? Nie, zle uh, hovorím. Kanady... hovorím. Uh, Kanady... Teraz som sa dobre zamotala. Uh, proste sil, veľmi silných súperov Američanov, tak Američanov s Francúzskou a Kanady, už ani neviem s kým to je jedno, kde vlastne Rastio Pavlikovský v štúdiu začal rozoberať otázku, že pozeráme hokej, ale taký iný hokej, nie je to už ten hokej, ktorý lahodí oku vlastne toho fanúšika. Ten favorit tam bol jasný, nakoniec tie zápasy tak dopadli. Tá hra na ľade ale bola diametrálne odlišná, ako keby hrali by s rovnocenným súperom. Napríklad na, na, Nori to boli. Nori, ktorí nevystrelili vlastne na kanadskú bránku 40 minút ani jednu strelu. A on sa zamýšľal, že či je dobrý forma čampionátu, že či by sa nemalo pouvažovať na nejaké zmene. A viem, že forma čampionátu je vždy veľký problém a vlastne rieši sa XY rokov, sa to skúša nejako vyskladať. No ono to je už dané, tam je top 6 tímov už i roky, hej. Teraz Švajčeri sa tam vlastne dostali, teraz Slováci, to je tak hore-dole s nami ano. momentálne, no a, a sem tam niekto vystrelí, čiže ono to je veľmi ťažké tým, aby to bolo atraktívne a, a proste, aby to nebolo stále len tá šeska silná, ale aby tam bolo vlastne celé, či už, či už tie bývalé ruské krajiny majú a, a teraz Poliaci sa tam dostali teraz severské krajiny Dánsko, Norsko, čiže ono to musí byť a ten formát ja si myslím, že že je, je dobré, dobre, len je to na, tých, na tom superovi. No, ja si myslím, že netreba to nejakým spôsobom meniť. Mm -hmm. No a keď nevystrelili, tak mali im 10 gólov a by bolo za atraktívnosť to, že vlastne padlo by 10 gólov. No tak na to, na Margot toho môžem len to povedať, ale, ale čo tam vymyslieť? No čiže čo, dáme ich do akože ich dáme zvlášť a tých 6 ne. Proste poďme vlastne po polke šampióna, tu sa to oddelí, 8 najlepších tímov ide ďalej a, a tam začne. Čiže tam treba vydržať tú skupinu a tá, každý začína od nuly. No tak e, aj každý tím vie, aj všetci vieme, že proste takýto je začiatok a nedá sa to zmeniť. Čiže tam treba vyhrať, ja neviem, minimálne 4 zápasy, aby si postupil potom to už je dá sa povedať jedno a ide sa od nuly. Áno, a rozhoduje vlastne jeden jediný zápas. No, čiže a všetci majú rovnaké dá sa povedať šance, tak ja by som to ten šampionát toto sa nevyhovaral vôbec. Uh -huh. Čiže keď si dobrý, tak doraz super tými gólmi a ukáže že si dobrý. Presne tak. No a keď ne, nedali strun, tak ja neviem, možno že mali hokej hokejok šetrili, aby nezlomili no tak na ten ďalší zápas. <laughs> ja neviem, takže ale tak sú aj také zápasy, no že ale tak ja si pamätám, že Nori, Dani, oni fakt napredujú, podľa mňa najväčší skok spravili Švajčiari asi. Či už ligou, lebo tá liga dá sa povedať, že oni majú uzavretú veľa, veľa, tých zahraničných, si tam nepúšťajú a keď príde zahraničný ten tak fakt to už je meno a hráč. Takže to sa mi páči, aj tie týmy, oni nejak, ne, tam nejak, nerozširujú tú ligu tam. Proste majú, majú svoj systém, ktorým veria. Bola som raz na jednej tlačovej konferencii horolezcov, paradoxne nie hokejistov, kde sa niečo stalo a bolo to také smutné a tam jeden zo zúčastnených sa potom na konci pýtal, že prečo robíte to horolezectvo, vedie to nebezpečné a, to, a ten horolezec povedal, to sa nedá vysvetliť. Pri hokeji je to trošku jednoduchšie, aj keď hokej boli. A myslím si, že aj to, prečo to robia hokejisti a prečo idú aj reprezentovať a prečo snívajú o tých medailách, je to, že ak oddeli medailu je to hľadisko. Tí fanúšikovia, aj tie oslavy, ktoré si ty zažil. Vo v Ostrave je to vlastne naše hľadisko, dá sa povedať. Je to ten povestný hráč, sedel si v tom hľadisku, zažil si to? O, ono je ten šport celé. Je to o pocitoch, o emóciách a o tých endorfínoch, vlastne, čo to vyvoláva v tele. A celý šport, prečo všetci športujú, prečo behajú, prečo každý, čo miluje, robí, a, celkovo ten šport spája ľudí. A niekto si vybere futbal, niekto hokej, niekto horolezectvo, niekto šachy, ale každý zažíva pri tomto svoje. A to je na tomto krásne, by som povedal. No a, Ostrava a fanúšikovia, tak vlastne ako keby doma. Takže my hráme domáci šampionát a a vlastne, kedy to bolo 2005-2006, keď sme my hrali v Ostrave. 2004-2005, tak. No, takže to bolo tiež uh, neuveriteľná atmosféra v tej Ostrave. Vlastne tam bolo vlastne 10 000 Slovákov každý ten zápas. No a to zažiť, a vlastne to je to, keď vyhráš a tí ľudia sa tešia a napríklad skandujú tvoje meno, to je niečo, ktoré sa v živote nedá kúpiť. To je niečo, ktoré ty musíš svojou poctivou prácou a svojím to sa povedať rokmi driny a odriekaním vlastne a svojou potom genialitou to športovo priniesť toho fanúšika tú, tú emóciu, tú radosť, ktorú on preniesie na teba aj na ten tím a, a to je niečo, čo som povedal, že to si človek nikdy nekúpi, to je proste zaslúžené niečo a, a ktoré ktoré ťa posúva znova, aj keď uh, nemáš najlepší deň, ale znova ideš a skúšaš to a vyhráš a, a potom potom to zadúčenie potom zápase a tie endorfíny a to celé, to je niečo neopísateľné. A ja mám takú aj príhodu, že vlastne keď som hrával NHL dlhé roky a my sme s týmom boli 3-4 roky sme nespravili play-off a bolo to veľmi smutné. A, a hral som tedy asi najviac minút v týme zo všetkých a, a, bol som na ostar zápase, prišiel som za Niklasom Lidstremom a takisto on hrával 27, 28, 29, 30 minút, ako ktoré zápasy. Ja som tak, takú istú minútu až mal a, a ja som bol vo februári úplne hotový, ja som bol tak vyčerpaný a hovorím, Niklas, ty starší odo mňa, Ahovorím, jak to robíš, že proste s takou pohodou si na tom vlade, jak, jak regeneruješ, čo robíš, aby, aby som sa ja posunul. A on mi hovorí, že nerobím nič, robím to, čo ty. Len ja som vo výťaznom týme a ty si v tom, kde vy ste úplne na spodu tabulky a my keď vyhráme, tak ja som tak unavený, jak vy keď prehráte, tedy to doláhne, a tedy si hovoríš v tej hlave, že zle je a zle hrám a proste to, ťač, to, človeka strašne ubíja zrazu nemá tú energiu. Ja keď vlastne spališ toľko isto kalórií a energie, ale vyhráš, tak zrazu tej ťa nič boli, oslavuješ, máš tie pocity úžasné. A to je ten šport taký, že tamto oddeluje výhru a prehru. A pritom to je strašne tenká línia medzi tým. Áno, to verím. Lebo to sa hovorí, že tak ako je blízko úspech, tak ďaleko je, tak blízko aj, je aj neúspech. Úspech. To je, je, to, jak som povedal, že šport je o detailoch a tam jeden detail rozhodne, že či si výťazný, alebo či si porazený. To je len o tom proste. Višňa je meno, ktoré podľa mňa z fanúšikov hokejových každý zareaguje. Napriek tomu, teraz keď si bol v Ostrave a robil si rozhovor, alebo vyšiel si von, tak poďme fanúšikovia a kričali Majo ho no, to bola vlastne moja partia. Samozrejme, priznám sa, že nebudem klamať, už tam aj, už tam sme boli aj spoločensky unavení. Veselšie bolo. Veselšie bolo. A vlastne oni si zo mňa vystrelili, vlastne vlastní kamaráti toto, že vymysleli si Majo Hosa. No a, a, môžem povedať, že fakt tým, že ja som si to odohral a chodil som na té majstra sveta. Ja som hlavne, pre mňa to tak, lebo my sme ako hokejista vlastne žije v takej bublinke. Vlastne celú tú sezónu a zrazu ja som ani nevnímal, že ono takéto šialenstvo býva už pred majstrovstvami sveta. Či už v rádiách, či televíziách, či v novinách. A proste ja som žil v, novi, v takej bubline, ja som staral aj o svoju fórum, aby som nebol zranený, aby som čo najlepšie zahral. No a teraz Teraz to vidím, jaký to je ošiel, jak tí, tí, ľudia tu žijú už mesiac pred majstrovstvami sveta, jak sa na všetko pripravujú a, a vlastne až po tej kariére mi to tak doľahlo, že aké to, to, je, dá sa povedať, takéto to, to, veľké spájanie toho národa zrazu, až, až, až potom, až po, po, kariére som si to uvedomil. Ano, malo by to byť heslo na Slovensku, že hokej spája ľudí, podľa mňa. Ja si myslím, celkovo šport spája ľudí a, a preto, a, ja neviem, do politiky sa mi nejak nechce, nechce vrtať, ale myslím si, že ten šport bol do teraz, uvidíme, čo bude podhodnotený strašne, čiže zaslúži si o veľa väčšiu takú podporu od štátu, si myslím. Keď spomínam Maja Hosu, aj keď to bolo zo so srandov, ale sedel v tom hľadisku s celou rodinou, videla som ďalších hráčov, viem, že vlastne v Prahe bolo stretnutie s Jaromírom Jángrom, myslím, že tam bolo aj Niklas Lindström, ak si dobre pamätala, tak aké je vlastne to stretnutie? Lebo viem, že každý máte svoje povinnosti, nielen slovenskí hokejisti, ktorí pôsobili v NHL, alebo v niektorých súťažiach, ale aj tí vlastne súperi zo zahraničia. Stretnete sa? Alebo zavoláte si niekedy? Ako to vlastne funguje? Keď vlastne prepad za ten výraz, ste dôchodcovia. Tak, máš. A ja si tak aj hovorím, že ja už som na dôchodku, ja som dôchodca, ale väčšinou z tých slovenských hráčov väčšinou nejaké akcie bude robiť Rišo alebo ja. Čiže tam sa vždy stretnem na tých akciách, či už na hokej, či už na golfe, alebo na nejakom futbale, alebo na tenise. Proste vždy nejakú športovú aktivitu sa, sa vymyslí a aspoň raz za leto, alebo buď cez zimu hokej, alebo cez leto golf sa vidíme, stretneme, pokecáme a potom, samozrejme, na takýchto športových podujatiach sa náhodne stretneme. A je to, je to veľmi príjemné a, a dá sa povedať, že v tomto rýchlom živote, jak, jak žijeme, tak chvíľu sa tam zastaví čas a spomíname. Takže je to, a samozrejme tie príbehy a samozrejme sa potom jed, rýpeme jeden do druhého a dá sa povedať, že každý má svoju pravdu v tom a a ja som rád za to, že, že keď sa stretneme a vidíme sa znova po tých rokoch, jak vtedy, ak sme boli všetci našlapani a dupani a teraz už tak troška takí detkovia stárneme, už pupky máme a šediny alebo plešiny. No a, ale je to zábavné, ale sem tam ešte je nálad, keď vybehneme, tak to vidieť, že, že ešte stále to ostalo v rukách. Samozrejme, tá rýchlosť už není, ale tá. Telo si pamätá? Tak, tak tá myšlienka hokejová aj tie ruky to ostalo. Mm -hmm. Hovoríme o partii, o partii, ktorá vlastne bola v slovenskom hokeji dlhé roky. Vlastne to, keď si zobudil človeka o druhé v noci, tak ti vedel vymenovať tú zostavu. Uh, prišla partia mladých chalanov Mali teraz dva dny voľna po tých štyroch zápasoch a jed, niektorí povedali, že si chcú oddychnúť od hokeja aspoň na 24 hodín. Neviem, či sa im to celkom podarilo v tej ostrave, ale dajme tomu, niektorí si išli zahrať golf, toľko milovanú, milovaný šport vlastne medzi hokejistami, ale hlavne tam zaznelo, že ideme utužovať partiu. Čo znamená utužovanie partiy? Lebo vy sa poznáte, sadnete si, porozprávate sa, dáte si spoločnú večeru? Áno, je to o tom, dá sa povedať, o tom strávenom čase spolu. Ale my sa poznáme vlastne z toho hokejového prostredia, ale ako z toho súkromného. Tým, že ty prídeš na tréning odídeš po tréningu alebo ideš na zápas odídeš a ideš domov, čiže ty sa nepoznáme, my sa až tak nepoznáme v súkromí, ako mhm. do čo trávi, aké... Samé potom sú takí, že dvaja, traja, tí chodia väčšinou aj v súkromí spolu, ale akože ten tým je o tom, alebo niekto hrá menej, niekto hrá viac a, a vadí mu to, tak tam sa to vyrozpráva, vydiskutuje ten pochopí toho, ten pochopí toho a zrazu zistíš, aký to je človek a potom aj na tom ho vnímaš úplne ináč. Čiže to je to, utužovanie, samozrejme, keď sa nedarí, tak niekedy teda nepovie viete čo, mm -hmm. choďte si to užiť, ožerte sa mi, vráte sa, hej, vymente krv, mm -hmm. krv a ideme od nuly, hej, toto zabudneme ja neviem, 10 zápasov sa prehralo, ideme a niekedy to pomôže, niekedy to pôjde do väčších, mm -hmm. ale už do tých, už väčšie tie, už ani nemôžu byť, nemôžu Uh, veľakrát to pomôže. Čiže toto je to utužovanie partie, kolektívu a, a samozrejme musí byť aj nejaká tá, tie hranice tam nastavené. A počas tých dvoch týždňov tak človek tam nemôže ísť utužovať alkoholom tú partiu, ale proste tam toto je super, že idú na golf, alebo že ja neviem, idú hrať biliard, alebo idú do kina, alebo idú na prechádzku. Takže to je také taká aktívne, aktívne veci, čo sa robí, tak to fakt pomôže, si myslím. A samozrejme je tam veľký tlak na nich, mediálny, ale aj na tom ľade aj od fanúšikov a ten fanúšik je úplne všade, takže takéto niečo odreagovať, sa sa, zasmieť sa to veľmi pomôže. pomôže. Mhm. S Ríšom Kapušom, keď tu sedel ešte pred šampionátom, sme rozoberali to, že v slovenskej reprezentácii svojho času existovali, ja to volám kliky, ale dá sa povedať, že také skupinky. Bola Trenčianská, bola Bratislavská, bola Košická. A vlastne som sa pýtala, či to fungovalo dobre, lebo pamätám si šampionát, kde to nefungovalo a kde nebolo dobre, ale... Už je to minulosť, tak to nechajme tak. A podarilo sa to sklbiť vždy? Vedeli ste si to vyrozprávať? Lebo vlastne vyplývalo to z toho, kde boli centrá hokeja na Slovensku. Nemusíme to veľmi ako vysvetľovať. Trenčín bol taký najsilnejší. Dá sa povedať, že Košice boli napríklad dlho potom uh, Poprad, Pistrica potom boli zvolen, vlastne to bolo také. No a Bratislava, no, takže uh, asi naj, také najsilnejšie a najvraživenie. Čo si ja pamätám, bolo ten 2004-2005, ten lockout, dá sa povedať, že keď sme vyradili na postup do finále. No a dá sa povedať, že to sa hodilo, že sme mali rozhodcov, no a doteraz si myslím, že Majko to nevie Gaborik prekusnúť, ale ale samozrejme my sme aj so Šarkým vtedy tak podpichovali v tej kabíne, ako nechali sme si to, ale ja ako v nálade, keď som vlastne hrali sme spolu, tak absolútne nikdy mm -hmm. nič takéto som neriešil, proste bol to môj spoluhráč. hrali sme za tri kopečky kríž, ak sa hovorí, a, a proste tamto to išlo bokom. Myslím si, že aj v ich prípade a, a, a mali sme jeden jediný cieľ, dá sa povedať, spraviť nejakú medailu, alebo čo najlepšie zahrať, takže a viem, že v tiež veľa, veľa času sme strávili spolu alebo proti sebe, keď sme hrali, ale vždy to bolo také, že nikdy to nebolo nejaké nevraživé. Vrátim sa späť k našim reprezentantom. Majú za sebou dá sa povedať, tú väčšiu polovicu, štyri zápasy, čakajú ich tri, Francúzi v sobotu, potom vlastne Lotisko a na záver silné Švédsko. Dá sa povedať, že majú za sebou to ťažšie, alebo naopak máme 8 bodov, čiže ešte by sme bodiky potrebovali, alebo naopak tie zápasy, ktoré prídu, budú práve tie ťažšie. Ja si myslím, že to je každým ťažšie a ťažšie, čiže už viac zápasov v nohách, väčší tlak. Samozrejme, my potrebujeme ešte dve víťazstvá Ja si myslím, že 12 bodov je minimum na postup, alebo uvidíme, jak to bude, ale asi. tak tých 12 bodov je taká istota. Takže dve víťazstvá určite by potrebujeme. A čím viac, tak tým vlastne ideme z lepšej pozície. No a tá druhá skupina je tiež veľmi silná. Vlastne tam budú veľtraja, traja, plus švajče, štyria. No, šplúšu, štyri, ano, tak tam si človek nenavýberá. Tak uvidíme, čo to bude, ale ja si myslím, že to ešte len príde a potom už to bude aj psychicky náročné a samozrejme aj fyzicky, takže ja si myslím, že toto sa len rozbieha a toto je tá, lebo keď preháte prvý zápas, ešte máme, ja neviem, 6 zápasov, ešte mám to a proste to je stále, že ešte mám, ešte, ešte to nevadí, ešte môžeme a... Alebo potom, keď už nemôžete tak sa spolieha na druhý, že títo za nás zahrajú, to bolo. Áno, áno, kalkulačky Ale na Slovensku zrazu boli. zrazu príde a vlastne odsekne sa polovica týmov preč a už potom nemáš, už potom musíš. A to už je aj tá vyspolosť toho týmu a tam sa ukáže ten kolektív. Samozrejme, tam sa ukážu tie síla tých, tých ťahúňov a tých lídrov, lebo oni rozhodujú tie zápasy, oni posúvajú, keď sú ťažké minuty, tak to posunie to zrazu ten zápas, on dá tú nahrávku, on tam niečo vymyslí. Takže tam sa to potom ukazuje, jak ten tým je silný. Spomínali sme dva mená tých mladých, dá sa povedať, ale musíme spomenúť aj Tomáša Tatara, sama hlava ja, Škorvánka alebo ďalších hráčov, ale v zahraničných médiách sa veľmi sklonuje vlastne náš druhý útok. Hovorí sa o ňom dokonca, že jedným z najsilnejších, aké kedy Slovensko malo. No, ale teraz neviem, lebo začínal vlastne tretí útok ako prvý, Áno, zmenilo sa to, ale Ten myslím, neviem, ktorý druhý útok hri... bol tr, Trto, hej? Druhý to je bol Trto. Tak, tak dajme, že tretí hrivík e, pospíšil a táto partia. A vlastne hrivík, cehlárik je? Áno. To bol prvý, keď si pamätám, potom bol vlastne Hudáček, Tatár... Uh, kto tam bol s nimi. Hudy, Trto a Cingel sa. Mm -hmm. A potom je Kelemen, Ragenda a pospíšil. A vlastne ty začal ako prvý útok a môžem povedať, že sa mi veľmi páči, a hrajú a zatiaľ asi náš najlepší útok. Aj si myslím, keby sme to štatisticky rozoberali, čo Američania a milujú, oni ťa rozoberú úplne do detailov. Tak oni asi najviac času trávia aj v ich pásme, vlastne v útočnom, vytvárajú si veľa šanci. Takže super, výborne, Tatar útok začal hrať vlastne, trto asi proti Poliakom, mal asi najlepší zápas. Takže super, no a ale výborne hrá naša prvá lajna, len ešte im to tak nepada. Samozrejme, tam je, tam je troška aj to cítiť, že, že hry mesiac, dá sa povedať. A mal zdravotné, zdravotné problémy, Mal zdravotné problémy s kolenom a tá mesiac, dá sa povedať, že nekorčuloval moc, len sa dával do kopy ale nie je to až tak vidieť na tom ľade zatiaľ super a, a, ja hovorím, že prídu ťažšie zápasy a príde ich čas, takže nechajme si, nech sa šetria, nech to teda teraz ďalšie lajny, line, line, ale musím povedať aj Sukel, štvrtá lajna a výborne tam hrajú aj oslabenia výborne hrajú, zatiaľ makajú, korčulujú, robia zle tomu superovi. Takže máme to dobre zložené, aj obrany sú veľmi slušne zložené. Tak ten tým funguje, už záleží to len na nich, na tréneroch, jak to poskladajú, jak, jak, aj pripravia, jak mentálne ich pozbudia. No, takže samozrejme, niektorí superi nám vyhovujú, niektorí menej, takže je to normálne. Ale ja si myslím, že my postupíme a že potom to bude záležať, koho dostaneme no a ak sa pripravíme, keď na nich vybehneme ak proti Američanom, tak si myslím, že môžeme ísť ďalej. Áno, ty si ďalší z hráčov, ktorí tu sedia vlastne na tejto stoličke a hovoria, že to štvrťfinále by sme mali urobiť. Ani jeden z chlapcov, ktorí tu boli pred sebou, nezaváhal vôbec. Proste to bola prvá tak, veta, že tento tým, ako ho vidím, ako sa skladá, ako sa rysuje, proste to by malo byť finále. Ja vidím tú silu toho týmu a vidím aj kvalitu a proste suverene, keď existuje, dá sa povedať, ten športový boh, tak medzi tých osmých by sme nemali chýbať. Ale dá sa povedať, že niekedy to človek nevie, ale no, jak hovorím, že máme papierov slabších súperov, ale veľmi ťažké zápasy, či francúzi, či, či lotiši. Švedov vlastne to možno, že nás podcenia tým, že oni už budú istí, lebo oni ešte lebo nezaváhali, nezaváhali, idú jak píli. No ale Švedi, oni to sú poctivci. Proste oni majú nalinajkované na toto, to, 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 oni to od malička učia a je hľad miluje švedských hráčov, lebo oni sú veľmi takticky pripravení a, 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 dodržiavajú to. Oni nejsú takí, ak dá sa povedať, že ja si idem robiť toto a toto. Mm -hmm. a ne, oni vždy od, od malička kolektívne. A čiže to sú Švedi, ale človek nikdy nevie, aj tréner môže povedať, viete čo, šetríte sa, nám to už je jedno. Bo no, ja si myslím, že oni možno, že do toho posledného zápasu už budú súverejne prví. Aj. Vlastne zatiaľ to vyzerá tak, to, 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 sa, to sa uvidí. No a my kľudne môžeme ísť z druhého miesta. Aj, tak je to, je to, majú to v nohách rukách našich chalani, tak sa hovorí. No a my tu môžeme len polemizovať. O to je pravda, môžeme, môžeme, áno. Ja si myslím, že tým povoleným dopingom bude to, čo sa deje v hľadisku v Ostrave. Vrátim sa k tomu, pretože aj cez obrazovku je to cítiť, nielen vlastne na tom štadióne. E, a je to niečo neuveriteľné, keď znela e, po zápase s Amerikou, ktorý sme vyhrali, vlastne slovenská hymna, tak nebolo počuť hudbu, pretože štadión spieval. A to si priznám, že ja si to ani nepamätám. A teda dlhé roky som chodívala na hokej. Čiže máme, máme vlastne e, pri pokuse Česká prekonať svoj vlastný divácky rekord z majstrovstiev sveta. Máme ešte aj toto. Ale zaujímalo ma vždy, či to ten hráč na tom ľade počas toho zápasu vlastne je schopný vnímať? No, keď som bol na ľade, že vyslovene že som hral, proste tú danú ja neviem, minútu a že na ľade tak som to nevnímal, to proste sa v, sústredím na svoje čo na nahrávku, na strelu, na spoluhráčov ale keď ideš na tú striedačku a si sadneš a dá sa povedať, vydýchávaš sa, tak to je cítiť, sústredíš sa na to a, a vnímaš tie pokryky a vnímaš tú atmosféru ale môžem povedať, že atmosféra je tak, jak hra tým. A či to už bolo naslovanie za KHL, čo bolo neskutočne. Čo povedali všetky týmy KHL, keď sem prišli, tak na Slovanie najlepšia atmosféra. To nezažili a všetci sem milovali chodiť a milovali ano, hrať. Z popravdu, z Košicka, Ale takisto zvieska. aj keď boli majstrov sveta u nás, to bola neskutočná atmosféra. Či Košice, či Bratislava. Fakt to fungovalo. No a... a ale jak hovorím, že aj teraz boli sme na Poliakov, my sme vyhrali 2-0 a prišlo hluché obdobie, ale aj tá tribúna tých 10 tisíc ľudí, alebo 9 tisíc, lebo tam je, aj oni stichli. Mm -hmm. aj, im, aj, aj oni zrazu, aj oni zrazu o, vlastne o, prišla na nich tá deka, jak na tých hráčov. Aj, je to cítiť. Čiže to, je to symbioza. Je to symbioza, je to úplne, je to prepojené proste. Aj ten, keď ten tým nehra, aj tí ľudia tak ne zrazu... Čakajú. Čiže ono to je tak prepojené navzájom, že nevždy nie vždy 60 minút aj tí diváci tam hučia, kričia, povzbudzujú a tlačia ich dopredu. Čiže je to také prepojené, dá sa povedať. Ja som si na záver nechala takú otázku, okolo ktorej sa teraz počas šampionátu z pochopiteľných dôvodov chodí tak trošku po špičkách, ale ktorá vlastne sa už objavila a je tu. Je to otázka trénera Krega Remsiho, ktorý vlastne vedie našu reprezentáciu niekoľko rokov, ale zdôrazňuje, že už má svoj vek. Podľa niektorých informácií by mal ešte zostať na olimpijskú kvalifikáciu. Podľa ďalších nie, Slovenský zväz ľadového hokeja povedal, že vlastne vydá stanovisko po šampionáte, čo mu rozumiem. Mám asi také dve otázky. Ako sa rozhodnúť v tomto prípade a či vieme ovplyvniť vlastne Krega Remsiho, ktorý tu evidentne zanechal veľkú stopu. A druhá otázka je, že ak sa teda rozhodne, že nepokračovať, čo teda v jeho veku asi je aj pochopiteľná záležitosť, či bude ľahké nájsť náhradu za Kregarem si ho pre Slovensko. No, je to veľmi ťažké. Ja som bol na dvoch turnajoch aj s ním na striedačke, tak je to veľká osobnosť a on hlavne sa, čo doniesol do tohto systému vlastne, odtedy, ak to je už koľko, 5 rokov, 6, 5 rokov, 5. neviem tak nejak že sa nebal hrať útočný hokej, čo nám je veľmi prírodzené hrať útočný hokej v Slovensku. Zasúba, že my ideme brániť a nesmieme sa púšťať pred tým tie systémy a nejak, nebolo to ani na oku no, pre, vám. pre diváka, ale nebol to ani náš taký ten prírodzený systém. Proste nám to bránie nejak nesedí a on sa nebal. On tam videl potenciál, vlastne je to založené na korčulovaní veľa, čiže on si pozerá aj tých typov, typologických hráčov, ktorí sú dobrí korčuliari. No a vlastne viac, dá sa povedať, že my musíme viac golov strieľať a tým pádom aj divák je v tom zápase a, a hlavne vidí, že sa nebojíme, že útočíme, že napadáme, že dostávame super potlak, potom oni chybu, chybujú a toto Craig uh, vlastne ukázal Slovákom, že proste aj keď uh, v tej dobe danej už vlastne tá naša generácia končila, už neboli také hviezdy v tom týme a nebal sa vlastne s tým týmom hrať tento štýl. Čiže to je super, no ale je to aj pre mňa prekvapenie, že tu je tak dlho, čo bolo, že dva roky, mm -hmm. po dvoch rokoch vlastne, a vlastne z tých asistentov niekto ostane ako hlavný tréner. Tam asi Šarky mu, neviem, to si len typujem, Vlad Orsák povedal, že on chce, že je mladý trener, že on chce byť ako na dennej báze, nejako, že len sledovať hráčov a spravať 4 vlastne nejaké štyri turnaje za, za sezónu a byť s týmom, takže čo sa mi nečudem, že áno, chcel sa vzdelávať, chcel napredovať, chcel byť na dennej báze a chcel byť každý deň na tom zimnom štadióne. Ale teraz uvidíme. Vlado sa vrátil do Bystrice. Áno. čo tam, jak to nastane, ako ho prehovoria a čo všetko, či bude on schopný to celé, celé nejakým spôsobom zastrešiť. A z tých trénerov, čo je na striedačke, tak je tam Robo Petrovický, je tam vlastne Jano Pardavi, uvidíme, no tak z tých, toto sú takí kandidáti, alebo potom neviem, nenapadá ma, že kto by tam ešte ďalší mohol, mohol ísť z týchto mladších no potom ja, čo viem výborný tréner je Peťo Remus ale tým, že dá sa povedať, že Peťo hral väčšinou v Slovensku ligu, tak tam asi tie šance tým, že nemal skúsenosť s svetovým hokejom, tak ja by som sa nebal, ja by som mu dal tú šancu a poznám ako človeka, poznám ako hráča, ešte som s ním hrával poznám ako trénera a hlavne veľmi dobre vychádza s, s chalanmi. Je to, je to veľmi dobrý typ. Čiže to, ja neviem, Ernest Bokrožej, to je ďalší, mm -hmm. ale to, to je vlastne na Mirovi a na celom zveze a vlastne majú tam výkony výbor, koho si vyberú, alebo či znova pôjde do zahraničných, alebo či Craig ostane. takže tak keď, keď mu to tak funguje a keď má ešte síl, tak jak, pokým nemá náhradu, tak neho tu podržia čo najdlhšie asi, tak by som to zhodnotil. Ďakujem veľmi pekne. Dúfam, že to bude po dobrom výsledku, ktorý kregovi vlastne prajú všetci na majstrovstvách sveta, pretože ten olympijský más majstrovstiev sveta by potreboval vlastne zažiť tú atmosféru aj na Slovensku pri tom návrate. Ďakujem ti za návštevu. Poprajme si obaja dobré hokejové zápasy v podaní tak, tak. Slovákov s dobrými výsledkami. Dúfam, že sa stretneme. Ešte niekedy, keď budeš mať čas pri všetkých svojich Určite, povinnostiach. Áno. Budem veľmi rada. Vám ďakujem za pozornosť a pozerajte jojku. Stretneme sa opäť na budúca. Dovidenia. Dovidenia.